19. marca 2016 sa v sále Kultúrneho domu v Pribiline uskutočnilo zhromaždenie vlastníkov pozemkového spoločenstva bývalých urbarialistov obce Pribilina. Prítomných privítal predseda predstavenstva inžinier Michal Králik. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na dnešnom zhromaždení vlastníkov pozemkového spoločenstva bývalých urbarialistov obce Pribilina, ktorého rokovanie z poverenia výboru pozemkového spoločenstva otvára. Zároveň mi dovolte, aby som na zhromaždení privítal hostí, pána starostu našej obce, pána inžiniera Milana Kohuta a pána doktora Petra Jančiho, ktorého advokátska kancelária poskytuje nášmu pozemkovému spoločenstvu právne služby. Vážení spolupodielnici, dovolte mi, aby som sa vám ešte raz poďakoval za účasť na valnom zhromaždení. Veci, ktoré sa týkajú predchádzajúceho roku, odzneli na valnom zhromaždení. Myslím si, že naše pozemkové spoločenstvo bolo v minulom roku veľmi úspešné, ale nechcem sa už o týchto našich úspechoch vyjadrovať znova. Treba sa nám pozerať do budúcna. Veľmi veľké šťastie sme mali pri podávaní žiadosti o nenávratný finančný príspevok na obnovu lesov poškodených kalamitou Žofia. Včera, to znamená 21.3. sme boli v Bratislave podpísať zmluvu na tento nenávratný finančný príspevok v sume 857 000 eur. Je to pomerne veľká suma a vďaka nej dokážeme v priebehu tohto a ďalších 2 rokov úplne obnoviť holiny po uvedenej kalamite. Čaká nás momentálne veľmi veľa tvrdej práce. Hneď po Veľkej noci chceme začať s uhadzovaním a so zalesňovaním týchto kalamitných plôch, takže dúfam, že budeme úspešní nielen pri získavaní financií na tieto úkony, ale že budeme mať aj viacej šťastia ako v lani. Rok bude z lesníckeho hľadiska priaznivejší, nebude tak sucho a aj ujatosť a výsledky našej práce budú v tomto roku lepšie.